Oslobodenie kapitána. Nepoznáme sa? Bola mimoriadne náročná misia. Čo je to? Spaví prach. Padáme. To je on. Chcel ma znásilniť. Ale Ďuri... A fú, na toto čo je? Vláko ti jazyk spanštev. Je akosi z formy. A náhodou taký hambáčik by si nedal? Dal? Pravda, že dal? Uhorčík. V nedeľu o 20:30 na Pluske.